Bro, I'm moving again. Pozri, ja držím, tak držím. Tak ešte skakal. Ja ho otekal vašim smerom, ty k***o. Pozri, tak som držal. A môj obranca oteká. Ja to jebem. Krása, ty k***o. Teraz center. Jeb, jeb, hlava, bum. Yes, bum, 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 bum. Ja už som to tam videl. Čo robíš? Jej! Prečo? Sedli, poďte ani tú loptu, ty kot! Ja som nahral Messimu! Ja som mu nabil jak veľo! Ty kot, jeden, to neboli by... Oni neboli bývali spoluhráči alebo niečo? Že mu tak nahral? Pozri sa, ale nahrávky. Ja to mám. Vy***ná hra, skúpená. Čo dávate otázniky, ja keby ste nevedeli, čo sa stalo. Ja keby ste netušili, čo sa stalo. Čo, nevidíte? Who can they pick out? And he did what he had to do defensively. And blocked for now. Kokobany, nechytaj ma, bo ti buzerám z lakeda. Jak môžu chytať za dres, k***a? Tu máš, šmikač. No, vysvetľuj mu, vieš čo. A že ma chytal za dres, to nič nebudeš piskať. Daj stávku, či vyhráš? Zbytočne, lebo by bol kurz 1-1, že vyhrám. Uzeraj. Postavím stoličku. Čo robí? Nahraj! To som to. 1-1, že vyhrám. Well, we're on the cusp of the half-time interval with United narrowly behind. Čo? What have you made of their performance in the first quarter? What a great chance this is, Derek. They've gone and scored again. Že by som tak bol, že istý gol stenu. Normálne by sa r***bal celý. Kde som ja? Vidíš ma? Kopí ma! To som to mal. Tu, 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 tu. Čiša ti do pič. Zmenši si hlavu.